Strajný. Úsmev hneď, že... Strapaté. Čaute, čaute, decka, sme veľmi radi, že ste pozerali dnešné Toleráno, že ste si to užili s nami, aj keď sa to neslo ozaj v takom smutnejšom duchu, pretože teda stalo sa, čo sa stalo. No ale, čo vám chceme povedať? Je, že... Pozri. V sobotu. Postavme tak, aby ti nefúkalo. Tak, to je jedno. Dobre. No. Čiže, ak ste aj nestihli Toleráno, je ešte niečo, čo môžete stihnúť a to sa bude konať v sobotu u nás vo Vrútkach. Na to vám pošle Katka link. Čiže ešte to môžete stihnúť aj toto. Takže bude to živý kurz na vypletané hranaté dno a tuto dole do komentárov alebo mi do Messengera napíš, že mám záujem zistiť what's so go, čo akože chcem vedieť, jak to vyzerá alebo o čo ide, ja ti pošlem link. A ak ideš z Bratislavy, lebo vlastne ja berem Eku do Vrútok, takže ak ideš z Bratislavy alebo z tohoto smeru, že po ceste, po diaľnici, takže to je Trnava, Hlohovec, Piešťany, Trenčín a potom je Žilina, nie? No, a ešte niekde aj Povazka, aj Dubnica, aj tá diaľ, tak sa vieme pre teba zastaviť. Ešte budeme tam mať jedno miesto voľné, alebo ja berem aj nejaký ten matroš, ale však to hodíme do kufra. Takže ak sa chceš naučiť toto naživo, je to môj posledný živý kurz, takýto verejný, kam sa dá prísť takto a sa dostať a už potom budem robiť tie živé úplne iné. O tom budú vedieť už len ozaj určití ľudia. Takže je to ozaj posledný takýto živý kurz. A bude aj prekvapenie. Áno, to robí Hanka. A už ja budem hosť. No. Takže ďakujeme, majte sa krásne a... Ahojte. Do pletenia.